a tak ďalej. Ja som mladý. Takže tá strava je skoro rovnaká, iba v tej energii, čiže tí uhlohydráty, rýža, ovsené vločky, cestoviny, zemiaky. Keď jeme objemovej príprave, dajme tomu, dám taký priemer, že máme 700 gramov, 600, tak v tej už rysovacej máme 300, 200, Adela napríklad mala len 100 gramov a priebehu celého dna, teda akože v viacerých dávkach. Ako to máte v tomto napríklad období Vianoc? Môžete si dopriať teda aj také nejaké zákusky, tú štedrovečernú večeru, na Silvestra býva toho hojne na stole, tak ako to máte? Môžete si dopriať takto hojne jesť aj počas sviatkov? Adela. Tak ja si určite dám na Vianoce nejaký koláč. To nemôžem tomu odolať, ale od januára už sa budem snažiť držať dietu ako kulturistickú stravu. V čom spočíva teda v tvojom konkrétnom prípade tá kulturistická strava? Máš ten jedálniček teda nejak naplánovaný, že ja neviem, len kurácie mäso bez kože a podobne, alebo no isto podľa mňa na nejaké obedové menu asi nejak nemôžeš chodiť, či? Keď mám objemovú prípravu, tak si môžem dovoliť aj iné druhy mäsa, ale keď mám predsúťažnú prípravu, tak jem iba kuracinu a rybu. A ako to zvládaš? Nejde to potom hore krkom už? Ako dlho trvá taká predsúťažná príprava vlastne? Teraz som mala asi 2,5 mesiaca a už ku koncu už som myslela, že to nezvládnem. Ale nakoniec som to vydržala. A úspechy sa dostavili. Ty si vlastne na tej veľkej cene, čo sme spomínali v Dubnici nad Váhom, tiež sa veľmi dobre umiestnila. Ty si vlastne bola prvá, čo sa možno dalo aj očakávať, keďže si bola absolútnou víťazkou na tej Ukrajine. Išla si tam v tej dobrej kondícii, teda ešte vlastne z tej Ukrajiny si nejak čerpala. Tak som dúfala, že sa dobre umiestním a postupím na majstrovstvá sveta, čo sa aj podarilo. Lebo ja viem, že vlastne keď sme ťa tu mali naposledy a rozprávali sme sa o tej Ukrajine, tak tam na Slovensku, myslím si, postúpila na tú Ukrajinu z druhého miesta. Že, pán Jarabek, by ste spomínali, že hoci Adela mala na to prvé miesto, tak tá porota... Žiaľ Bohu sa stávajú také veci, že postupí sa, dajme tomu, zo druhého miesta, nie z prvého. A nechcem sa do toho nejako zaoberať sa tým. Závisí to od trénerov, ktorí sú tam reprezentační, či tam majú svoje pretekárky, alebo aj od tých rozhodcov, ktorí si možno, že niekedy trošku uprednostnia svojich, ale išla tam z dvojky a dokázala to v tom Rusku, alebo tak na Ukrajine, že porazila všetky tie, čo aj ju predbehli, dajme tomu. Takže... Na tej veľkej cene Dubnice tam bol to najlepšie zo Slovenska, keďže sa postupovalo na svet? Áno, veľká cena Dubnice, alebo tieto súťaže, čo sú akože nominačné preteky a jeseň sú majstrovstvá sveta, tak býva, dá sa povedať, tá konkurencia ešte možno väčšia ako na majstrovstvá republiky. No na ten svet sa ich dosť tlačí, čiže Adela, ja neviem, či mali 10 pretekáriek, alebo čo, Roman mal veľa, Peťo mal veľa ako pretekárov, lebo aj chlapci, kulturisti, aj klasická kulturistika, dokonca fitness máme už chlapcov. A teda Adela, tak to všetko sa tlačí a každý chce ísť na ten svet. Viac ako na Európu, na jar. Takže na tie jesenné súťaže, veľké ceny, teda Grand Prix, čo sú nominačné preteky, bývajú ako dosť veľké a aj veľká konkurencia tam. Chalani, vy ste spomínali, že vlastne sa tomuto športu venujete relatívne krátko. Vy ste s akými očakávaniami išli na to Grand Prix v Dubnici? Peťo. Tak ja som v prvom rade išiel vyhrať súboj sám so sebou, čiže vydržať dietu, keďže to bola moja prvá dieta. Bola veľmi ťažká, tie 3 mesiace som si skutočne odrel a som rád, že som sa vôbec mohol postaviť na to pódium. A už ako to dopadlo, tak to dopadlo a som veľmi spokojný. U teba to bolo ako, Roman? Ja som tam išiel hlavne kvôli skúsenostiam, aby som získal nejaké skúsenosti, čo sa týka súťaženia. A vôbec som ako neočakával, že to takto dopadne. Ale ja som niekde sa dočítala, že ty si vlastne veľmi upútal všetkých na tej Grand Prix. Čím? No, písali, že to voľnou zostavou, čo som mal. Prečo bola možno taká zaujímavá? Si tam mal nejaké... Asi tým tanečným prvkom, si myslím, čo som tam zapojil. Kde ťa napadlo zapojiť tam ten voľný prvok, teda ten tanec, alebo kto ti to možno poradil, mal si to od niekiaľ odsledované? Niečo som mal odsledované a väčšinou som si vymýšľal sám. Takže žiadnu, možno priateľka, kamaráti? Nie, nikomu som neukazoval svoju zostavu. Som si nehal prikvapenie na súťaž.
A ako hodnotíš tvoju konkurenciu v tvojej kategórii? Ako si bol možno aj tak celkovo spokojný so svojím výsledkom, s tým, koho si tam stretol? Bol som spokojný, vlastne bol som aj prekvapený a tak získal som tie skúsenosti. A z čoho prekvapený? z toho, že som tam, neviem, z toho umiestnenia. Je to predsa len vynikajúci výkon, že chalani po tak krátkej dobe sa umiestnili, upútali. Vy to čomu pripisujete, pán Jarabek? Ono to krátka doba, tí chlapci už cvičia trošku dlhšie. Cvičia si, dajme to najprv pre seba, chcú mať dobré postavy, cítiť sa dobre, byť zdraví a tak ďalej. Keď sa to začne ukazovať, že by to mohlo byť aj na súťaž, tak idú skúšať, ako ja Roman prišiel za mňou, zmijavý, viem, že prvý deň som ho zmietol zo stola, že nepôjde súťažiť, lebo čo si mi tam chýbalo všetko, ale hneď na druhý deň som povedal, že asi pôjde súťažiť. Tak som sadil akože dosť dobre, zmenili sa tréningy, tvrdé tréningy strašne, takže nakoniec išiel a strašne dobre dopadlo. Peťo to isté, takisto tiež už ako cvičíš trošku dlhšie, ako pol roka, ono to predchádza, ale tá príprava naozaj tých 7 mesiacov, pol roka je už taká naozaj na doraz. Musia ísť cez mŕtvoly, že snažiť sa, keď chcú niečo dosiahnuť a hlavne na Slovensku dostať medailu, to je strašne veľký úspech. A oni dvaja, teraz keď už nehovorím o Adele, to je trošku iná zase kategória, že naozaj či on upútal toho zostavu, ale kvalita sa bola 100%. On má najlepší zo všetkých. Pripisujem genetike, úplne. Peťo, včera som si pozeral ešte video z Dubnice, krásne brúšaky, som nevedel, že ich tam máš také, človeče. No, nádherný brúšaky, postava, tiež dobrá zostava odvedená, neboli nejaké tanečné kreácie, ani nemuseli byť, ale dobré zostava, nepomýlili sa, išiel plynule a perfektná spolupráca s publikom. A to publiko to úplne jasalo a tí rozhodcovia už nemali šance dať ich nejako na horšie miesto. Toto by ma zaujímalo, ako to je, že tí porodcovia majú predtým napísané nejako, že tá zostava musí obsahovať tieto a tieto prvky, toto mám v tej voľnej zostave a oni to sledujú na základe toho, čo možno športovci napíšu. Nedá sa to možno nejakým spôsobom aj oklamať, že tak nedám tam nejaký prvok, ktorý možno moc dobre neviem, veď to možno prehliadnú. Robí sa tak, veľmi sa tak robí, ale tá zostava mi mala byť také gro, že kulturisti majú 7 povinných cvikov. Tak aspoň tých 7 povinných cvikov, aspoň raz ich tam mať zadelených, tie je to spojené. A potom už je na nich, čo do toho vložia, nejaké tie obraty, nejaké tanečný prvok a tak ďalej, upútajú s tým pozornosť tých divákov a hlavne potom aj rozhodcov. Je to pôsobivá tá zostava. Hovorím, malo byť 7, musí byť tých základných prvkov a potom väčšinou ten pretekár sa snaží ukazovať to, čo má najlepšie, dá sa povedať. Oni boli úplne najlepší, takže dá sa akože týmto spôsobom trošku akoby kvázi oklamať trošku, čiže ukazujem to, čo je najlepšie, upútavam, tí diváci potom fakt sú extázy, šalejú a trošku aj vplyvné tie rozhodcov. Toto si presne pamätám, keď sme boli v lete, teraz nespomínam, niekde v Beckove, myslím, na vašej súťaži, tak tam bolo veľmi veľa dievčat aj v publiku. Chalani, možno využívate počas tých voľných zostav nejak šarm alebo hádžete pohľady, že aby ste vyburcovali to publikum? Tak ja som sa hlavne sústredil na seba, na to, aby som to predvedol kvalitne, tak, jak som to mal natrénované a moc som si nevšímal, kto sedí. Nevnímal si. Roman, u teba to je ako? Snaží sa nejak... Ja som vôbec nevnímal okolie. Iba tú svoju zostavu, aby som mu dobre spravil. No, to je čas. To je prvá súťaž, prvá zostava, ale oni potom budú, až to budú pokračovať, budú zdraví, všetko. To je dobré, to je tým súťaženým, on sa tam bude vyžívať. On bude, ja neviem, jak Michael Jackson, bude tam tancovať. Taký malý exhibicionizmus. Presne tak, mimika, tváre, všetko bude spolupracovať, ale teraz tam to odsúťažiť, alebo povinné cviky, perfektný, že naozaj by mohol napnúť celé to telo. Aj bolo krásne, bolo rozložené, symetrické. To je strašne naozaj to sústredenie, ako oni hovoria, mám v palici, ja to chcem odtancovať perfektne, ja chcem mať povinné cviky výborné, takže toto je v ich hlavách. A potom už postupne užiť aj teda tí úsmevy a teda prilákať si teda to publikum na seba a tak ďalej. Čiže ono je asi dobré, kto by chcel začať možno s týmto športom, aby boli nejaké základy vo fitness alebo v niečom takom, predsa chalani, jeden futbal, druhý hokej. No, hovorím, práve beriem takých invalidov. Sa nám porania, potom máme s nimi vynikajúcich športovcov, ďalej kulturistov, alebo aj Adela, akože teda fantastická fitnesska, body fitnesska. Takže
dá sa to z týchto športov poprechádzať a venujú sa tomu, potom systematicky ich to baví a závisí od zdravia, od peniazy, od všetkého. Adela, ty si teda začínala s fitness a potom si prešla na body fitness, alebo ako to bolo v tvojom prípade tie začiatky? Ja som začínala s atletikou, 7 rokov som robila atletiku. Čo konkrétne? Beh cez prekážky a behy na krátke trate. A potom si vlastne prešla hneď... som na body fitness. Tam ten prechod, možno čo teba ovplyvnilo? Ty si asi zranená nebola, či? V tej atletike? Mňa už to nebavilo, ani mi to už moc nešlo, čo sa musím priznať. Tak som sa rozhodla, že vyskúšam niečo nové. Kto ťa k tomu možno priviedol? Predsa len netvrdím, že pre dievčatá to nie je bežný šport. V dnešnej dobe sa tomu body fitness venuje strašne veľa báb, ale predsa len v Trenčine kto ťa k tomu možno tak priviedol? Mne sa páčili vyšportované postavy, tak som sa sama rozhodla, že vyskúšam niečo nové. Čo na to možno doma povedali?